Vítajte. Zdá sa vám niekedy, že váš život ide takým zvláštnym spôsobom, takým, ktorý je pre vás neželaný? No, niekedy je to tak zákonite. A poďme si teda niečo povedať k tomu, že čo je toho príčinou a čo s tým urobiť. To, že sa nám dejú také veci, nie je náhoda. A my s tým môžeme niečo urobiť. Prečo sa nám to deje? Aby sme sa zastavili. Ako to vlastne celé vyzerá? Prečo vám chcem dnes rozprávať o kvalite bdelosti a dať vám tak trošku na vedomie, že je to ďalší zo zázrakov, ktoré môžete vo svojom živote zažiť. Stačí, keď s tou bdelosťou budete naozaj fungovať. Ono je to tak, že obyčajní ľudia, ktorí na sebe nepracujú v zmysle rozvoja svojej osobnosti, tak sú v takom stave, ktorom sa hovorí, že spia. Niečo so sebou urobiť môžu v jedinom prípade, keď sa zobudia. A potom sú teda bdeli. A o to ide, aby sme s tou bdelosťou sa naučili fungovať, aby sme ju využívali vo svoj prospech. Prečo? To je ďalšia z otázok. A chcem vám povedať, že keď ste bdeli, tak vnímate všetko inak, robíte všetko inak, fungujete inak, záleží vám inak na celom svete, záleží vám na sebe, na ľudí okolo vás, záleží vám na prírode, záleží vám aj na planete Zem. A na čo je to dobré, že ľudia takto spia? To je zámer negatívnych síl, ktoré tu sú stále s nami, lebo vždy je všetko pozitívne a negatívne. Keby sme neboli nešťastní, tak by sme nevedeli, ako vyzeráme, keď sme šťastní. A to je ten najlepší spôsob, ako sa uvedomiť a zistiť, že šťastie nie je niečo, čo získam zvonka, ale že to niečo, čo získavam, respektíve mám v sebe. A to je teda ten malý zázrak, že to šťastie v sebe mám. Tak si poďme k tomu povedať trošku viac. Keď obmedzím tú možnosť tým negatívnym silám, ktoré sú rôzne, manipulovať so mnou v tom zmysle, že som hračkou v ich rukách, tak potom sa stávam teda tou vedomou bytosťou a vtedy môžem so sebou spraviť to, čo potrebujem. A keď to robievam, tak zistím, že už mi to funguje, že je to super. Takže potešenie na mojej strane, hej? A na strane každého takého človeka. Ale ono je to tak, že keď teda bdiem a som tou bdelou bytosťou, tak mi stačí pozrieť sa na rôzne tie svoje dôležité miesta a hodnoty v mojom živote. A len si to overiť. Pracujú? Sú v poriadku? Dobre, tak pokračujem. Som ďalej tou bdelou bytosťou. Ale viete čo? Niekedy sa to deje tak, že už mi to funguje dlho. Však je to v poriadku. Nechám to tak. Veď čo sa stane, keď raz nebudem robiť to, čo som zvykol robiť? No nič. No a tak ako prestanem. A ono sa nič nestalo. No tak ako však, čo sa budem namáhať. Život ide a ja si ho užívam. No
Ale potom sa to začne diať. Naraz zistím, že v práci sa mi nedarí, že peniažkov mám menej, že aj to zdravičko už nie je také super a ani sa mi dobre nespí. A môj milovaný či milovaná, už im na mne ani nezáleží. Teda jemu alebo jej na mne nezáleží. A je to potešujúce? Vôbec nie. A čo nás to nutí urobiť? To je dobrá otázka. Nutí nás to zastaviť. Keď sa teda zastavíme a zistíme, že nemám že ani to nestojí za reč, to, čo žijem, tak zas mám možnosť minimálne 2 vykašľať sa na všetko a ísť ďalej, ale potom sa vyrovnať s tým, že to bude tak a ešte horšie. Alebo môžem začať robiť niečo zmysluplné. No, a to znamená, že si teda vykasám rukavy a zase sa vrátim k tým veciam, ktoré som robil predtým alebo robila predtým. A prostredníctvom nich som získala to, čo som túžila získať. Takže vrátim sa k tomu. Začnem to robiť. Začnem čo? No, to je dobrá otázka. Prvoplánová je meditácia. Tá je veľmi užitočná. Niekedy si musím spraviť pre vás video s takou meditáciou. Už to dlho sľubujem a pomaly sa k tomu asi prepracujem. No ale samotná meditácia nestačí. Vždy treba robiť celé spektrum vecí, aby to všetko zapadlo na svoje miesto a bolo to v poriadku. Čiže okrem meditovania sa pravidelne čistím. Tie meditácie by mali byť minimálne raz za deň. Lepšie je rozdeliť si to na ráno a večer. Čiže to už mám aj 2-krát za deň. A tá očista je pomerne jednoduchá. Stačí kúpeľ nôh, predtým, než si idem ľahnúť do postele. Kúpeľ nôh v príjemne teplej vode s prídavkom čistej morskej soli. A to nemusí byť dlhé. Stačí pár minút. Len odovzdať tú svoju negativitu, ktorú som počas dňa nazbierala alebo nazbieral. No a potom ma to privedie k hľadaniu toho, čo ma zaujímalo, čo ma bavilo, keď som začala s tou svojou inou cestou životom a vrátim sa k tomu. Samozrejme, sú aj nové knihy, iné knihy. Povedala by som také, že idú viacej s dobou, to, čo bolo pred 10-20 rokmi. Je to super, je to skvelé, je to nadčasové. Ale ľudia hľadajú. Nielen vy hľadáte, ja hľadám. Sú aj iní ľudia, ktorí hľadajú a sú ešte aj takí ľudia, ktorí sú ochotní sa podeliť o to, čo spoznali. Napíšu knihu, nahrajú video, možno aj natočia nejaký film proste. A tak si to uvedomme, že to tu je pre nás. Že je to tá motivácia, aby som niečo so sebou robil. Že je to fajn. No a ten život je taký zvláštny. Potom niekomu sa môže stať, že znova spadne do tých vyjazdených koľají, že si povie, však už to všetko ide, zase je to v poriadku. Dneska to vynechám. Mám čas pre seba. A potom je z toho ďalší krát a naraz zase sa všetko kází, zase je to tu. Takže znovu sa musím vrátiť, znovu sa musím zobudiť, znovu sa musím naštartovať. Ale viete, čo je zaujímavé? Že každý ďalší krát, keď to začnem robiť znovu, to
to ide ťažšie, že je to komplikovanejšie, zložitejšie. Áno, lebo tá najvyššia sila nás chce naozaj zastaviť. A chce, aby sme pracovali naplno, aby sme boli bdeli. A dáva nám teda to uvedomenie, čo je taký malý zázrak, že halo, veď ty to nemusíš robiť tak komplikovane a zložite. Tebe sa stačí pozrieť tam. Stačí skontrolovať. Robíš to? Robím. No tak super, tak rob ďalej. Ale choď aj ďalej a spoznávaj tie nové veci, ktoré stále prichádzajú. Nech ti na tom záleží. Nech ti záleží nielen na sebe, ale na ostatných ľuďoch, na zvieratách, na prírode, na našej krásnej, modrej planete. A to stojí za to, verte mi, priatelia. Takže toto je taký malý odkaz, ktorý som vám chcela dnes povedať. A ešte klasicky tu mám jednu knihu. Volá sa Bdelosť. Napísal ju Anthony de Mello. A podporí vás v tom, čo chcete robiť, čo vás motivuje, čo vás robí šťastnými. Takže dajte sa do čítania. A vidíme sa zase na budúce, priatelia. Pekný deň.